Nikdy nežili na Slovensku, ale stále sa cítia Slovákmi. Už viac ako 250 rokov obývajú Dolnú Zem. Slováci z Vojvodiny patria medzi najobľúbenejšie a najrešpektovanejšie národnosti v Srbsku. Potvrdil nám to aj srbský prezident. Žijeme v nádeji, že do lepšieho všetci budeme schádzať, nie? Mnoho dolnozemských Slovákov stratilo prácu, ďalší si ju hľadajú priamo na Slovensku. Ich počet sa neustále znižuje. Zo 60 000 pred niekoľkými rokmi na súčasných 50 000. Stále si však zachovávajú svoju kultúru a jazyk. Doma rozprávam po slovensky a v škole sa učíme rozprávať správne po slovensky. Pomáhajú im v tom aj miestne médiá. Máme náročnú úlohu povzbudzovať aj našich ľudí, teda Slovákov, aby si tie deti zapisovali do slovenských škôl. Čo je veľmi dôležité, oni sú dneska občania Srbskej republiky a prezentujú absolútnu lojalitu k tomuto štátu. A to je dobré. Slováci vo Vojvodine sú treťou najväčšou národnostnou menšinou a patria medzi najobľúbenejšie. Slovenská národnostná menšina v Srbsku je veľmi významná a rešpektovaná. Sú to vyslanci slovenskej kultúry. Sú to naši Slováci, ale aj slovenskí Slováci. Vďaka Kovačickej škole insitného umenia sú známi na celom svete. Nadchlo mnohé svetové celebrity, napríklad Franka Nera či Alana Delona. Výnimočnosť takýchto obrazov môžete obdivovať od zajtra aj v Bratislave na výstave Kovačické dni a sny v galérii STV v Mlynskej doline. Eva Koprena, Slovenská televízia.